Ja vás všetkých zdravím a môžete byť šťastní, pretože fakt som posledný prezentujúci. Moje meno je Marian Hurta, som zakladateľ Engeto Academy. V Engete učíme technické kurzy, programovanie, dátovú analýzu, testovanie softvéru. Naše kurzy trvajú 3 až 6 mesiacov a sú vo forme online webinárov s lektorom a doplnené o samoštúdium na našej vlastnej výukovej platforme. Máme 23 000 užívateľov z viac ako 200 firiem. A keď prišiel rok 2022, tak sme si povedali o našej 7-ročnej platforme, že je potreba inovovať. A keď v prosinci prišiel ChatGPT a spopularizovala sa umelá inteligencia, tak sme jasne vedeli, ktorým smerom sa vydať. Pozrime sa na tohto chlapca, ktorý sa sám v izbe učí online. A je trošku smutný, pretože rovnako ako milióny ďalších ľudí, ktorí sa učia online, sa potýka s nedostatkami online výuky. Ako napríklad pomalá nedostatočná pomoc a podpora počas štúdia. Programovanie je docela ťažké, niekde sa zaseknem, mám problém, napíšem lektorovi, kým mi odpovie, prejde nejaký doba, frustruje ma to. Ďalšia vec je sebadisciplína. Keď sa učíte niekoľko dňový, týždenný, mesačný kurz, dokopať sa k tomu každý deň a neustále sa motivovať tým, že sa mi darí v tom kurzu, je docela náročné. Ďalší problém u veľkých kurzov že sú moc generalizované. Aby zasiahli veľké, široké publikum, na druhej strane potom ja ako študent, keď ten kurz konzumujem, tak zistujem, že je tam mnoho nepotrebných materiálov, ktoré pre mňa nie sú zaujímavé a zase mám problém s tou sebadisciplínou. A veľmi dôležitý problém je aplikácia teórie do praxe. Pokiaľ sa učím programovanie a pozerám nejaké videá, tak je to veľký rozdiel oproti tomu, keď mi niekto povie, hele, teraz reálne naprogramuj nejakú aplikáciu. Takže mám s tým problém. A my sme sa rozhodli v tom roku 2022, poďme vytvoriť úplne novú platformu, samozrejme poďme využiť AI, tak ako všetky firmy, a vytvorme osobného virtuálneho lektora. Zamerajme sa na personalizáciu a tento virtuálny lektor nenahradí našich súčasných živých lektorov. Lektori budú stále facilitátori školení, ale tento osobný virtuálny lektor bude k dispozícii kedykoľvek, keď náš študent príde na tú platformu a bude sa chcieť učiť sám. My sme sa rozhodli fine-tunovať niekoľko AI modelov. Použili sme na to 1 milión dáta z 1 miliónu odučených hodín na našej predošlej platforme a tento prístup je docela unikátny na českom a slovenskom trhu. Čo sa týka virtuálneho lektora, chceme, aby fungoval spôsobom, že keď sa baví so študentom, tak bude vedieť študijný pokrok, preferencie toho študenta, ktoré koncepty mu počas toho štúdia už robili problém, čo doteraz sa naučil, aké sú jeho ciele, aká je nejaká študijná história. Platforma vypadá takto, máte niekoľko mesačný kurz, ten je rozdelený do modulov, každý modul má nejaké lekcie a lekcie majú teoretické a praktické koncepty. A aby sme sa pozerali na ten praktický koncept, predstavte si, že sa naučíte trošku teórie a my vám zrazu povieme, hele, naprogramujte si túto maličkú stránku. Aby to nebolo na vás moc komplikované, tak sme si povedali, hele, niečo predpripravíme a tento väčší projektík rozbijeme do menších krokov. Ale čo v prípade, že mám s nejakým krokom problém? To je tá pomalá pomoc a podpora. V našom prípade sa jednoducho spýtate AI, mám problém vytvoriť nejaký odrážkový zoznam, spýtam sa AI mi poradí, vygeneruje mi nejaký kód a ja ten kód môžem doplniť do svojho projektu. Dobré riešenie na tom je, že nie je to klasické ChatGPT, kedy by ste si povedali, hele, ja sa spýtam a on mi povie, čo mám robiť. Nie. Ten virtuálny lektor vie, čo ste sa už doteraz naučili, čo znamená, že pokiaľ na začiatku kurzu sa budete pýtať otázku, ako niečo vytvoriť, tak tá odpoveď bude pravdepodobne iná ako na konci kurzu, pretože virtuálny lektor na konci kurzu bude k vám pristupovať ako k väčšiemu profíkovi a poradí vám lepšiu informáciu. Niečo takéto budujeme a pokiaľ by ste si to chceli na konci tohto roku skúsiť, napíšte mojej úžasnej kolegyne Kláre, ktorá sedí tu v publiku a určite vám môžeme ukázať demo. Ja vám moc ďakujem.